ecco, fatto. Ja idem asi dozadu, keď kamerujem, čo? Ja pôjdem asi dozadu, keď kamerujem, nie? Predok. No, poď ja, zaberáme všetci dopredu. Narovnako vy dvaja vpredu a vy ostatní podľa nich. Áno, tak, tak. Prví dvaja by sa mali dosynchronizovať, mali byť ako jeden spolu.
Usmej sa do kamery. Pozeraj po vás. Neboj sa. A to iba takto na jar sa dá splavovať, že? No, iba zo snehu vlastne sa vypíta. No a potom, kde sa tu chodí potom inde? Má sa niekde? Ešte na Váhu, na Orave, na Dunajci, Mikuláši, na kanály. Všade možno sa dá. Sú tam potom ešte aj nejaké rýchlejšie úseky, či všetko je väčšinou takéto isté? Hej, bude aj rýchlejšie, nejaké skupy, menšie, väčšie. Čo? Ty nič. Zakývaj mi roku taký. No spôjte mi na kraji, vieš? Nech som bral, vieš? Thank you.
Hey.